Kamaráti, vitajte pri sledovaní Godzone Daily podcastu alebo pri jeho počúvaní na Spotify, pretože ho môžete počúvať na Spotify alebo ho môžete pozerať na YouTube Godzone Daily. Mojím dnešným hosťom, alebo vlastne mal by som to povedať skôr inak, v horúcom kresle nášho podcastu dnes sedí sám môj brat, ako môžete vidieť podľa brady, okuliarov, vlasov a úpravu brady. A čiernych tričiek. A čiernych tričiek, inak dneska sme sa celkom zladili. Martin aka Ondruš. Čaute. Maťko, vitaj čau, medzi nami. Som veľmi rád, že si prijal pozvanie. Maťo povedal, že ho mám uviesť ako absolventa žurnalistiky. Zajtra má promócie, by the way, takže gratulujeme, Martin. Ďakujem. Tešíme sa, že si to dokončil. A ja, bolo to dosť náročné tak pre mňa skončiť. Boli sme na tejto ceste všetci spolu s tebou a držali sme ti palce. Je to aj vďaka vašim modlitbám. Tešíme sa. Kamaráti, takže mám tu Maťka Ondruša, ktorého ugrilujeme dneska do chrumkavého meska mojimi otázkami, ktoré som si pre ňo pripravil, ale takisto sme dávali možnosť pýtať sa vám na našom Instagrame. Maťo, ja začnem hneď tak z hurta, ak dovolíš. Veľa cestuješ v poslednom čase, sledujeme to, vidíme to na sociálnych sieťach, či už na tvojich Instagramikoch, na tvojich YouTubeoch a podobne. No, ako by si sa možno ty sám kategorizoval? Povedal by si o sebe, že si travel vlogger? Mohli by sme ťa zaradiť do takéhoto niečoho? Alebo ako by si to ty sám definoval? Vieš čo, vôbec, lebo mám taký pocit, že na Instagrame už každý travel a neviem čo všetko. Takže ja sa skôr definujem ako akože filmár, fotograf, ale v prvom rade katolík. Oh, aj mám to ako na prvom mieste, mám to na prvom mieste na Instagrame, ale zase Instagram není celý môj život. Takže ty sa vlastne netajíš tým, že si kresťan? Vôbec. Ja sa netajím tým, že nie som katolík. Teda, že som katolík, toto máme pre... Je to dobré. Ja sa netajím tým, že som katolík, pozor. Super. Ako na to ľudia možno reagujú? Lebo predsa len podľa mňa tvoj content sledujú ľudia, ktorí sú kresťania, možno aj ľudia, ktorí nie sú kresťania. Stretol si sa s nejakým takým... Zaujímavé bolo, vieš čo, keby už máš na Instagrame a štatistiku, že koľko ľudí veriacich a neveriacich. Vieš, jak to máš, že ženy, muži, Bratislava, že skade sú, demografia. Áno. Tak to by bola tiež sranda, vieš čo. Kategória vierovýznania. Mám vlastne väčšinu moslimov iba. Amen, treba evangelizovať. Jasné. Vieš čo, ale asi úplne v poriadku, že berú to. Čo som akože na moje nejaké akože udivenie, je, že ja som si myslel, že keď s ním idem na povrch, tak akože mi klesnú všetky čísla a neviem čo všetko, lebo je, že není to úplne cool byť akože kresťan. Mm-hmm. Ale na moje počudovanie, akože ľudia to berú a mám taký pocit, že berú to hlavne preto, že blbe, že teraz je už hocikdo hocičo, tak okej, ty si kresťan. Vieš, akože je to taká... Podľa mňa, že takéto, že je, preto je tá tolerancia aj toho náboženstva. Na jednej strane je to smutné, na jednej strane je to super, lebo berú tie názory, aj keď ich niekedy nechápu. Takže tak. Stretol si sa možno s nejakým hejtom? Práve kvôli tomu, že sa nehambíš za meno Ježiš a tak ďalej, že tvoríš ten content, že sa nebudeš k nemu priznať a vieš, tak ďalej? Nie, že hejt, ale skôr to neporozumenie. Vieš? Keď som bol napríklad v jednom videjku a práve sme tam rozoberali to, že akože stereotypy kresťanov, stereotypy neveriacich, tak akurát tam nie počas toho videa, lebo tam sme sa teda o tom akože intenzívne rozprávali, ale skôr potom mi dávali otázky po točení, že a toto je naozaj takto a toto takto a že prečo to je tak, ja to nechápem, vieš, že skôr je to o tom, že nie že hejt, ale že fakt akože nevedia pochopiť to, že alebo nevedia to ani prijať, a to je plná ten dar viery, že proste je to takto, že ja to žijem úplne inak, jak vy, a nie, že úplne inak, akože iné vesmíry, úplne, že iné vesmíry. Čiže máš aj veľa takých príležitostí, možno, mohli by sme povedať, evangelizovať? No jasné, akože toto je podľa mňa, že tie sociálne médiá a ten internet je úplne, že hodený až niekedy do jamy levovej, a sú to akože super vody, do ktorých treba ísť. Amen. Povedz nám, že spomínal som na úvod, že veľa cestuješ. Ja som zachytil nejaké tripy do Ríma, do Iraku, alebo do iných krajín. Povedz nám, keby si to mal tak sa pozrieť možno spätne, že ktorý z týchto tripov ťa tak nejak najviac možno ovplyvnil? Ešte tak najviac ma určite ovplyvnil Irak. Akože to bolo, že ostatné výlety boli že čisto na to, že OK, ideme tam, urobíme s Miňom Dednárom nejaké fotečky, budú to strašné bomby, bangre, vieš, a budeme mať potom lajky na Instagram, vieš. Ale tento Irak bol že o tom, že som tam bol že s lokálnymi ľuďmi, ktorí, že každá jedna dedinka proste v Iraku vyzerá jak u nás romské osady, vieš. A,
a vidíš proste tú chudobu, ktorá tam je, ale zároveň vidíš aj strašné bohatstvo, ktoré tam je, lebo keď ideš do veľkých miest, ktoré tam sú, tak akože Mustangy sú na akože pravidelnej báze, tam vydávaš na ulici, akože ty by si tam prišiel na svoje. Vieš, že vidíš tie kontrasty, lebo Irak už dávno není, že rozvojová krajina, to ani dlho nebola, však akože ropa tam je, to je bohatá krajina, jak hovado, ale že vojno zničená. Ale vidíš tie kontrasty a uvedomuješ si, že ty kokos, že my sa tu v Európe máme strašne dobre. A mne sa páči jedna veta, ktorú si napísal aj na svoj Instagram pod príspevok z Iraku, myslím, že to bolo pod video, kedy si písal o tom, že pre mnohých z nás veci, ktoré sú samozrejmosťou, sú pre iných oveľa vzácnejšie, ako si uvedomujeme. Hej, a presne toto tam bola napríklad čistá voda, vieš, že katolícka charita, vďaka ktorej som tam bol, tak oni stávajú, toto už bol druhý projekt studní, ktoré tam stávali pre ľudí, a dokonca to nestávajú ani pre kresťanov, vieš, že to je tá sranda na tom, že tam, že katolíckej charite nejde o to, že sú to kresťania, toto boli jezidi, ktorí sa boli otvárať tie studne, ale že ide o to tam pomôcť ľuďom, a akože keď vidíš, že ako sa oni načančajú kvôli tomu, že prídu sem ľudia zo Slovenska z prťatej krajiny, vieš, a otvoria nám tu studne, tak akože ja som bol z toho úplne, že kokos, fakt, že mega. A uvedomí si to, že vieš, napríklad sa mi stalo, že otvorili sme tie studne, alebo boli sme ešte v dedinke Feškabur, a Feškabur, neviem, ak sa takto volá, vieš, proste arabské meno. A čo som sa neskôr dozvedel, že ako teraz tie napäté vzťahy Kurdistán a Kurdi, tieto Turecko, takže 400 metrov od studni, kde sme boli, kam vybuchovali bomby. Vážne? Ja som normálne, že odpadol. A dostali ste aj nejaké také, že neprestrelné vesty, keď ste tam prišli, alebo nejaké príhody, alebo niečo, ako, že takéto vybavenie? Ten iracký Kurdistán, kde som bol, tak to je že úplne bezpečné. Že tam tuším ani nebola vojna. Respektíve nejak okrajovo, že utečenci tam hlavne išli. Čiže nešiel si vyslovene do nejakej vojnovej zóny alebo postvojnovej zóny? Nie, akože do Bagdadu by som asi nešiel, alebo do Mosulu. Do Mosulu dokonca musíš mať nejaké povolenie od neviem koho, nejakých papalášov, aby si tam išiel. Ale bolo som nejakých 20 km od Mosulu a už to tam vyzeralo celkom zle. Takže to bola sranda. Boli tam aj nejaké vraky vybuchnutých tankov alebo niečo podobne? To nie, ale ideme, akože ideme po diaľnici, ktorá vyzerá jak akože polná cesta u nás. A idú oproti nám také tie, vieš, že Toyoty a hore je typeček so samopalom a ja že, kokos, čo teraz, vieš? A každý deň som sa modlil, že sa chcem dožiť toho ďalšieho, vieš. Takže, akože vidíš, že niektorým z nás by len úplne stačilo vycestovať do takejto krajiny, aby sme si uvedomili, aké bohatstvo máme. Vieš, ale to som chcel povedať, že boli sme v tej dedinke Feškabur, kde som bol, že to boli, že irackí kresťania, čiže úplne, že pri rieke Tigris, čo je že kolíska civilizácie, a pozvali nás domov, všetko, vieš, videl som, že na jednej strane sa majú, akože sú šťastní z toho, že majú vodu, neviem čo všetko, ale na druhej strane, že chudoba dosť, a uvedomoval si všetko tieto realitu, a potom prišiel som na hotel, vieš, kde sme bývali, ktorý akože bol hotel iba preto, že sme tam bývali, inak akože hotel by som to nenazval, a že idem si oddychnúť, zapnem si YouTubeík a vieš, a tam proste videá, že roztrieskávam ľuďom mobily, aby som im dal iPhony, vieš, akože názvy videí takéto. Rozumiem, hej, hej, tak vieš, a spustím si to videjko a hneď ho vypnem, lebo nemôžem to pozerať, lebo proste vedľa mňa ľudia nemajú vodu. Potom pozriem si nejakých slovenských YouTuberov a tiež proste takéto veci, vieš, že ktoré nemajú absolútne hodnotu. A vidíš to a no až nechuť, že tí ľudia absolútne vedia, že aká je realita sveta, vieš, že a krmia sa tým akurát proste my obyčajní ľudia, takže bola to sranda a normálne vtedy som až vypol YouTube a že neviem čo, že radšej budem ticho ležať a oddychovať. Čo sa zmenilo možno v tvojej tvorbe odkedy si sa vrátil vlastne z Iraku? Vieš čo, v tvorbe úplne neveľa, lebo tak vydal som od toho vlastne videjko iba z Iraku, ktoré si môžete spozrieť teraz. Jasné, dáme ho určite do popisu tohto videjka a podcastu. Hej, a zmenilo sa to, že som našiel, že pri tomto videu, že mám úplný zmysel toho videa, lebo viem, že to môže, vieš, keď si to hocikto pozrie, vieš, keď si pozrie niekto videjko z Dolomitov, takže OK, chcem ísť do Dolomitov, ale keď si niekto pozrie videjko z tohto Iraku, tak ja som sa veľmi snažil, aj som sa to modlil, že nech to dokážem dobre ukázať ľuďom, aby som ukázal to, že aká je tam realita, vieš, že nešlo mi o to, aby to boli že pekné cinematické zábery a neviem čo, ale išlo mi o to skôr ukázať to, že ako tam ľudia žijú, a dúfam, že som to aspoň z časti ukázal, a
toto je ten akože zmysel, že pre mňa teraz som našiel zmysel cestovania, že, že keď proste chcem ísť do Afriky a natočiť tam nejaký dokument a chcem ísť hen tam, aby som, ste vieš, že ľudia nemajú možnosť všetci vycestovať do tých krajín. Jasné. A aspoň aby skrze mňa proste videli, že ako to reálne vo svete je, lebo není to proste, že ideš do nákupného centra a kúpiš si karičku. Áno. Povedz nám, že toto bolo zároveň zadanie od Slovenskej katolíckej charity, keď si tam išiel, že spraviť nejaké videjko, spraviť nejaké fotky, alebo si tam išiel vyslovene kvôli kontentu a toto nejakým spôsobom prišlo? Ne, práve, že teraz som nešiel, že kvôli kontentu, ako ostatné cestovania. Hej, toto bolo, že kamoš mi zavolal, že Maťko, počúvaj, že nechceš ísť sami do Iraku? A ja hneď, akože nepočúval som, aká je to krajina, len proste konečne ma niekto pozve, že mi to, že do nejakej krajiny, a že hej, hej, idem. A potom, až som sa zamyslel, že počúvaj, že do Iraku, že to je trošku nebezpečné. Že jasné, pohodičke, pohode, dáme ti neprestrelnú vestu a samopal do ruky. A tak, takže akože toto bola prvá reakcia. Ale jediné, čo odo mňa chceli, bolo, že aby som sprosený som môjho Instagramu nejak spropagoval aktivity charity. A potom, aby som spravil, že videjko z otvorenia tých samotných studní v dedinke Bozan a potom nejaký vlog už akože z tej samotnej cesty. Takže v podstate je úplne prírodzené veci mať, pre mňa. Budú mať možnosť vidieť tvoj vlog alebo tvoje video aj ľudia z Iraku napríklad? Zdá sa mi, že to videjko, neviem, nedám tam asi arabské titulky. Ale, sú nejaký arabský. Ale už mi lajkli nejakí arabáci fotky na Instagrame. Aj nejaké komenty tam po arabsky. Nejaký preliv, fanúšikov z Iraku na tvoj YouTube kanál. Takže nech mi to zablokujú. Ale je tam taká organizácia, ktorá sa vlastne stará o tie humanitárne projekty a oni to tuším aj zdieľali a tak. Čiže teda minimálne to videjko o tých studniach. Takže... Vieš si aj do budúcnosti predstaviť možno nejakú takúto cestu? Humanitárno, charitatívnu. Ja by som akože úplne chcel napríklad ešte raz do toho Iraku, lebo dosť intenzívna bola tá cesta, akože nabuchaný bol ten program, takže by som si to tam chcel užiť, lebo sú tam, že mega pekná príroda tam je. Keď tam ideš v apríli alebo v marci, tak tam je všetko zelené napríklad. Vieš, že akože je mega sranda. Takže asi by som tam chcel ísť ešte raz, neviem, že či o rok, alebo o 5, alebo o 10, ale že chcel by som tam ísť ešte pozrieť. Ale uvidíme, aká tam bude teraz situácia, lebo videl som zase, že sú tam nejaké demonstrácie je v Iraku, v Bagdade. Takže tak. No. Uvidíme, ako sa vyvinie politická situácia. No, povedz nám, ty si bol aj v Ríme. To som si všimol ako tiež jedno z tých posledných videí. Bol si prvýkrát v Ríme, alebo si tam už bol predtým? Ešte nie, ja som tam už bol, akože Ríme už také, že poznám to tam, jak vlastné ponožky, ktoré mám inak teraz Gadzon. Švenkni to, kameraman. Švenkni to. Ale prvýkrát som tam bol tak, že som nebol s nejakým miletičkou, ocalikou, alebo s nejakým zájazdom, že konečne som mohol si vyloviť uvidko sám, ísť na kavičku, kedy som chcel a za pápežom Františkom mu podať ruku, kedy sa mi zachcel. Som nebol nejak obmedzený časov. Jasné, rozumiem. Povedz nám, že išiel si tam, cieľom tvojej cesty bol nejaký content. Cieľom mojej cesty bolo zmiňať jemnára spraviť. Katolíka, ale... Pozdravujeme Miňa Debnára, však my vás, ja si myslím, že aj ľudia vás registrujú, no, akože že spolupracujete spolu. Som mu chcel dohodnúť spoveď u pápeža Františka a rúženčak mu kúpiť od tých malé pohličných predajcov, takže Minko, všetko v rámci, akože s rezervou, ale nemohol som si to odpustiť. Ako vznikla vlastne táto spolupráca s Miňom, keď už sme pri tom ešte predtým, než prejdem k ďalším otázkam? Kámo, my sme si napísali na Instagrame, že... A ste sa nejako našli, lebo akože, úplne, tá spolupráca akože, na tom Instagrame alebo na YouTube vyzerá my naozaj my tak, úplne, že bomby, akože, jedno vajce. No doslova, však pokorní bratia. A vieš čo, my sme si napísali raz na Instagrame, a že poďme von fotiť. Z toho fotenia nič nebolo, lebo sme sa rozprávali celý čas iba. Paráda, tak to má byť. A tak, no, potom, že poďme spolu do Jordánska, tak sme išli a akože úplne, že sme si sadli, takže to sranda, Minko. Miňa Debnár, pozdravujeme ťa. Ja som sa chcel spýtať na ten Rím, Maťo, že keď si tam bol, to video je skvelé, kopec pamiatok, úplne že z iného uhľa pohľadu a tak ďalej. Vnímal si tam na tej ceste možno aj nejaký taký, že duchovný rozmer, predsa len Rím? Hej, neviem, či to nepreženie, keď poviem, trošku. Že kolíska kresťanstva, ale... ale že... Ešte, no. To som asi prehnal, ale... Ne. Vplývalo to tam na nejako na teba, predsa len tie budovy a tak ďalej, nebola, všetko, čo tam je, nie sú to len budovy. Táto cesta nebola až tak duchovná, ako boli tie všetky ostatné, lebo akože tie zájazdové
boli presne o tom, že sme tam mali duchovnú obnovu, že sme prešli, ja som asi v každom kostole v Ríme, to ani neviem, či sa dá, ale ty brďo. Asi som bol. A to boli tie cesty predtým a toto bolo skôr akože také cestovanie a nie úplne, že po turistických pamiatkách, ale skôr to tak akože precítiť aj inak. Že si užiť to mesto už aj po inej stránke. Čiže keby si mal možno povedať, že dobre, možno, že to nespôsobil tento trip, ale bol si tam predtým, že no, predtým je som Rím mesto, ktoré, presne, no, ktorý stojí za to navštíviť. Určite, aj možno akože, kvôli nejakej duchovnej ceste, nejakému duchovnému akože rozvoju a tak ďalej. Minimálne kvôli tomu, že akože chrám svätého Petra je bomba. A tam proste, keď človek príde, vidí všetkých tých svetcov, ktorí tam sú, ich sochy a akože dobre, je to taký materiálny pohľad na to, ale pozrieš sa a tak ťa to aj upevňuje trošku vo viere asi, že aké to je obrovské a ako dlho to už stojí, tak ako dlho stojí naša cirkev. takže tak, ale jasné, akože vieš, že to podľa mňa nie je povinnosťou, ale tak je super, keď každý z nás ide aspoň raz do Ríma a pozrie sa na to a uvidí aspoň takéhoto pápeža Františka. Takže nepodarilo sa stretnúť s pápežom. Tentokrát nie, ale predtým sme normálne nebol som až tak, že som si s ním podal ruku a dal fotečku ako ty, ale išiel v tom pápa mobile okolo mňa. Je aj takto. A na nejakých audienciách sme boli, takže tak. Super. Povedz nám, ty netvoríš len obsah v zmysle svojho YouTube kanálu a Instagramu, ale takisto pomáhaš v rôznych iných projektoch. Či už si bol zapojený v minulosti alebo teraz v projekty Godzone, alebo to bolo proste s festivalom Lumen napríklad. Začal by som tým Lumenom. Akú úlohu máš v rámci festivalu Lumen, alebo si mal, alebo ako to s ním vyzerá, možno keby si mohol niečo prezradiť, predsa len sme už videli nejaké infošky vonku a tak ďalej. Vieš čo, teraz tento rok je to také, že tam trošku menej veci na starosti, že už som skôr členom že mediálneho tímu. Ale doteraz som, teraz neviem, že či 4 alebo 5 rokov, som bol, že PR manažer, respektíve, akože ja som sa volal, že creative director, lebo slovo PR manažer sa mi nepáči moc. Jasne. Takže tak, a čo sa týka akože komunikácia s médiami, s verejnosťou a takéto veci, nejaké vymýšľanie, nejakého mota a takéto veci, čiže to, čo ľudia asi že videli vonku, tak väčšinou som ja nejak akože išiel cez mňa. Ale akože za tým je strašne veľa ľudí, ktorí sú šikovní a tak, čiže skôr teraz mám na starosti, že nejaké videjka budeme točiť a také, že, lebo tak potreboval som aj takú pauzu trochu a upevniť si to, že je to, samozrejme, že festival je pre mňa úplná srdcovka, ale niekedy potrebuješ trošku akože učišiť si aktivity niektoré, aby si sa tak znova preto nažalil. Takže tak. Ďakujem za upevnosť, Maťo. Povedz nám, že uvidíme ťa tento rok na Godzone Tour? Uvidíte ma. Páča sa mi tieto epické odpovede. Ešte musím nižšie položiť, láspečka. Dobre, no. Kľudne to môžeš zopakovať ešte raz s tým epickým hlasom. Okay. Uvidíte ma. To som až moc vydýchol. Dobre, však jedno použiť. To sa bude super počúvať na sluchátkach. Kľudne, daj ešte raz. Ak máš nejaký cinematic feeling teraz, tak najujke. Povedz nám, že čo budeš robiť tento rok na turné? Vieš čo, tento rok na turné sme sa rozprávali my dvaja, že tam dáme opäť, prinesieme Godzone vlogy. Takže bude to fajn po vlastne ročnej pauze, či dvojročnej? Teraz neviem, si presne. No, neviem. Zase mi, že ročnej, že? Môže byť, že minulý rok neboli vlogy a predtým boli. Predtým boli, sa mi zdá, no. Takže a čo si robil vtedy, keď vlastne neboli vlogy? Také tie insta minútky, sa mi zdá. Aha, insta minútky, jasné. No. Takže tento rok to vraciame späť a ešte sa rozprávame o obsahu a bude to podľa mňa fajn. Teším sa na to. Super, takže sa môžeme tešiť na tvoj content, ktorý uvidíme možno aj na nejakých sociálnych sieťach alebo takto, hej? Určite. Parádička. Takže tak. Ja by som teraz, Maťo, prešiel k otázkam z Instagramu. Poďme na to, dúfam, dali že tam nejaké sú. Dali sme ľuďom možnosť pýtať sa, sú, ver mi. Preto som si na to nechal trošku viac času, pretože naozaj ľudia sa pýtajú na Instagrame. Aha, počkajte, ja si to tu musím teraz nastaviť. Každého hostia, ktorého tu máme, sa snažíme vystaviť Godzone Instagramu s tým, že by sa ľudia mali možnosť akože pýtať veci. No a vy ste sa na Maťa naozaj pýtali otázky a ja naozaj musím vybrať teraz. Na telo? Sú na telo, sú chili, sú spicy, sú kontroverzné, sú odvážne. No, odpovede samozrejme na tebe. Dobre. Kamaráti, som veľmi rád. Ja som sa zaujím, čo tam je teraz.
To vidím ja len v tejto chvíli. No, ale no. Dobre. Prvá otázka. Teraz, že... Vieš, milionár. Áno, malo by tu byť zvučka. Ja už som to hovoril v minulom podcaste, mala by tu byť zvučka. Prosím vás, ak niekto podporuje moje ťaženie za zvučku v tomto podcaste, píšte do komentárov. Poďte do toho. Dobre, tak sa pýtam prvú otázočku. Ja si ju tak očami prečítam, že či tam nie sú nadávky, vieš? to sa môže stať. Povedz nám, že Katušik sa pýta, že... Katušik, čau. Si veriaci od malička? Som veriaci od malička. Mojim rodičom vďačím za moju vieru. Takže, hej. Super, okej, ďakujem ti za stručnú odpoveď. Čak... Hej, to bola úplne, to zatvorená otázka a mohol som povedať, áno. Že áno som. Dalo sa aj tak odpovedať, presne. Idem na ďalšiu otázočku. Ako ľudia si väčšinou dávame nejaké ciele, či už krátkodobé alebo dlhodobé, aký je možno jeden z tých tvojich cieľov na nejaké najbližšie obdobie? Neviem. Môže to byť, či už v tvorbe, v živote osobnom, súkromnom, čo, pracovnom. Ja mám taký cieľ, že naozaj chcem to, čo robím, že nemusím to robiť najlepšie, ale chcem, aby ľudia vedeli, že to robím celým srdcom. Takže to je môj cieľ a neviem, kedy to môžem odmerať. Ja ale... som sa roztopil pri tejto odpovedi. Srdce. Takže tak, ale hej, že toto je taký môj cieľ, aby som dosiahol, že veci budem robiť celým srdcom a zapálené. Amen. A to sa týka akože nejakých dobrovoľníckych aktivít, aj akože spirituálno-nábožensko-cirkevných, ale aj... Nové pojmy tu vznikajú. Nové, fú! Katolícky. Ale hlavne aj akože, aby aj firmy vedeli, že okej, že Maťo možno neurobí, že najlepšie video na svete, že kvalitovo, ale vedia, že proste do toho pôjdem úplne naplno. A to potom bude cítiť z toho videa. Presne to chcem akože dosieliť, že možno tam nebudú, že úplne super smooth zabery, ale že proste budeš z toho videa cítiť tú emociu, ktorú chceš. Come on. Tak ti prajeme veľa šťastia v tom celom, nech sa ti to darí. Idem k ďalšiu, tak dokonca z Českej republiky. Mm. Jak si sa dostal, keď tvoríš... moja čeština. Jak si sa dostal, ja to poviem po slovensku, prepáčte. Ke tvorbe videí. Vieš čo, to je sranda, že táto otázka ku mne prišla tretíkrát asi za týždeň. Vidíš, ľudí to zaujíma. To je sranda. Musíš viac storkovať. Asi. A ešte ono to je, že sú také dve roviny toho, takého toho komerčného. Tak to bolo, že ja som kedy si robil parkour a freerun. A strašne som obdivoval tie videá, som si hovoril, že tuná je klip, ako som urobil salto dopredu. Čo to je vlogerské, viete? Teraz to tam strihni. Strihni to tam, bráško. Vieš čo, a vtedy som videl nejaké videjka proste tých parkouristov, freerunnerov a hovoril som si, že fú, že takéto videá chcem niekedy robiť, lebo ma bavilo zachytávať ten pohyb. Teraz, keď sa pozriem na tie videá, tak akože nie sú to nejaké bomby úplné, vieš. Takže tak. A jak som sa pohyboval v tej komunite, tak som niečo natáčal a takto. Takže nejak to postupne vznikalo. A potom sa to prepracovalo tým, že som sa zranil, nemohol som už ďalej robiť parkour a freerun. A tak sa to pretransformovalo do nejakých iných odvetví. Začal som navštevovať mediálnu školu Salesianov, teda Domky a Združenia Laury. Takže tak, tam sa to trochu rozvinulo. A čo sa týka akože nejakej takej, že zo svojho kožou ísť na trh, tak to som si až tak kvázi vymodlil, alebo tak úplne, že predebatoval s Bohom, lebo ja som sa strašne toho bál, že keď som bol menší, tak som mal 150 kg, vieš, že na futbale sa mi smiali, že som tostý, teraz nehovorím, že som nejaký štihlý, ale chápeš, že akože svoje sebavedomie som mal, že úplne nízke. Takže som sa strašne bál, že ako tu ľudia príjmu a neviem čo. Ale akože po nejakých takých akože duchovných dialogoch. To sú nádherné pomenovania. Jaké to mi teraz dávam, že? Niekto. Kokos. Takže tak, až som sa tak dohodl s Bohom, že kámo, okej, okay, že keď chceš, aby som to robil, tak akože takto príjmu aj ľudia. Mm-hmm. A či už ma budú v tom podporovať alebo tak, a že aj to, že som kresťan, do toho chcem dávať, tak určite, že bráško, mi dáš nejaké znamenie, že to je dobre, vieš. A potom proste raz počas akože Godzone-u,
to bol raz v Poprade, prišiel za mnou chalanisko, vieš, že ty si máte Ondruš, a to som si myslel, to ma ešte asi, akože nebol som nejaké veľké čísla, nemal na tom, že som to iba začínal. To prišiel za mnou, že či sa máte Ondruš, že hej, hej, a on, že čo, že super, ja sledujem tvoje videá, že koho tebe teraz ide na spoveď, vieš, a ja, že čo? Odpadlo mi dekel do stratosféry a vieš, že takéto potvrdenia nejaké prichádzali, vieš, alebo potom ti napíšu na Instagrame ľudia, alebo tak. Takže, wow. Takže je to fajn a vtedy som si povedal, že OK, bože, asi to mám robiť. Yes, sme veľmi radi, že si začal to robiť. Ďalšia otázočka, že ako vznikol nápad video pre Vidadu na YouTube? Prepáč, že to čítam ako prvák, ale... je to tak napísané. Vieš čo, to nevznikol nápad, ale videl som, že hľadajú nejakých ľudí akože do tých svojich videí. A tí, čo neviete, čo je Vidadu, tak je to... Ja napríklad. Priznávam sa. Neviem, priznávam ťa. Hate me in the comments. No. Vidadu je taká, dávam som to povedať, že YouTubeová televízia, ktorá akože vytvára nejaké videjka, hľadali tam nejaké tváre. A keďže som už trošku pôsobil a nerobí mi problém takto hovoriť na kameru a priamo pozerať do toho objektívu, tak som si povedal, že ak to vyskúšam. A videl som tam aj ten akože nejaký rozmer evangelizácie, že proste môže tam ísť aj typeček, ktorý verí Boha. Tak som tam išiel, prihlásil som sa, nejaký konkurs tam bol a casting, čo som vlastne zistil, že oni si už natáčali na nejaké video, takže tak. A teraz tam občas prídem, niečo poviem a, super. A je to sranda. Dobre, ďakujem za odpoveď. A ja by som to možno ukončil poslednou otázočkou, ktorá nám prišla tiež od jedného z vás na Instagrame. A tá znela tak, že aký bol doteraz tvoj najsilnejší zážitok s Bohom? Zvučka. Rozmýšľam, to je... Ja chápem, že to je taká zložitejšia otázka, ktorú asi potrebuješ premyslieť, lebo však to je, nevyťahneš len tak. Vieš čo, ja som si uvedomil, to je možno ten najväčší zážitok, že som si uvedomil v môjom živote, že ja nepotrebujem veľké zážitky. Come on! Ale že sa mi strašne veľa deje takých maličkých. Že ja som kedysi strašne túžil, že aby mi vyzdravila noha, vieš, alebo že dorast palec, alebo vieš proste, že takéto obrovské zázraky, ktoré strašne často počúvaš, že sa dejú a mega som to chcel a proste takto. Až raz, keď som išiel z Ruženca na Hlbokej, a my sme tam dali trošku katolické súky, tak som si uvedomil, že po nejakom takom akože rozhovore s pánom, že bráško, že ty nepotrebuješ veľké zázraky, že tebe sa strašne veľa malých zázrakov deje, už iba od toho, že stratíš kľúče a nájdeš ich, vieš, a proste takéto blbosti. Takže ja žijem z toho asi. Aj keď sa mi asi dejú možno nejaké veľké veci, určite. Ale mne stačia každodenný vzťah s Bohom. No, presne. To je ono. Takže tak, čiže neviem si spomenúť nejaký veľký, aj keď určite je, ale akože ja žijem z tohto. Kamaráti, toto bol Martin Ondruš, na ktorého sa už veľmi teším na Gazon Tour. Budeme spolu v mediatíme tvoriť obsah pre vás a sprostredkovávať vám aj to, čo na turné s Bohom zažijeme a tak ďalej. Takže tešíme sa na ten ďalší, ktorý bude v poradí. No a Maťo, tebe prajeme šťastnú cestu domov, veľa požehnania vo všetkom, čo sa pustíš. Ďakujem. A ďakujem, že som tu mohol byť. Cením si to. Sme veľmi radi. Veľa požehnania aj vám všetkým ostatným. Majte sa krásne. Čaute. Ďakujem.